Ahojte, ja som Števo Bačkor, kamaráti ma volajú Pišta, venujem sa horskému noseniu už okolo 20 rokov. Dnes sa nachádzame v Starom Smokovci, máme krásny deň, stojíme pri Švajčiarskom dome, jednom z najkrajších a najstarších domov nielen v Smokovci, ale v Tatrách. A práve v tomto krásnom dome sa nachádza naše malé nosické mini múzeum. Vítam vás v Švajčiarskom dome, v našej svätyni nosickej, priamo v našom nosickom minimúzeu, ktoré je venované tematike horských nosičov. Snažíme sa zachytiť stopu v čase, ktorú tu tí nosiči nechali, čiže od tých začiatkov až po súčasnosť. Takže tu nás sa dozviete tú základnú informáciu o horských nosičoch, o chatách a o tom, ako to celé funguje. To horské nosičstvo ako remeslo je unikátne, v takejto podobe sa to zachovalo v Európe 100% len tu na v našich Tatrách a vo svete nemáme informáciu, že by to takto fungovalo niekde. Má to rôzne podoby, ale v takejto tradičnej stredovekej forme sa to zachovalo len tu, tak na to sme veľmi hrdí a má to úžasnú históriu. A podaril sa nám zápis na zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenskej republiky. Taká neviditeľná medaila pre všetkých nosičov, chatárov a ľudí okolo chat. Vlastne taký prvý malý krok na zvýraznenie toho, že to je unikátne remeslo a možno nám vyjde aj zápis do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Uvidíme. Držte palce.